Vykopávky odhaľujú pravdu. Nazval som túto lekciu Vykopávky odhaľujú pravdu. Na titulnej stránke časopisu Time je otázka. Je Biblia fakt alebo fikcia? Archeológovia vo Svätej Zemi vrhajú nové svetlo na stránky písma ohľadom toho, čo sa stalo alebo nestalo. Viete, Biblia je pod obrovskou paľbou zo strany toho, čo nazývame vyššia kritika Biblie. Títo ľudia veria, že môžu vziať Bibliu a určité jej časti vnímať ako alegóriu. Ďalšie zas úplne vymazať. Buď je Biblia platná a plná správnych informácií aj dnes, alebo je jednoducho plná mýtov. A ak je tomu tak, potom ju môžeme označiť za niečo ako dobrá literatúra. Pri najlepšom. Mnohí ľudia Bibliu vlastnia, ale tá im po kúpe leží na poličke. Je to najpredávanejšia kniha sveta, ale žiaľ často aj najmenej čítaná kniha na svete. Niektorí ju používajú ako zarážku dverí. Niektorí ľudia veria, že len niektoré časti Biblie sú aplikovateľné. Občas by som im rád dal veľké nožnice a povedal, prečo nosíte takú veľkú Bibliu? Vystrihnite z nej niečo a nechajte si len tie kúsky, čo potrebujete a zbavte sa toho zbytku. Je to tak alebo nie? Má celá Biblia pre nás nejaký význam? Čo nám hovorí o Bohu Biblie napríklad? O čom vlastne je Biblia? Voltaire, filozof francúzskej revolúcie, povedal: Som unavený dookola počúvať ľudí, že 12 mužov založilo kresťanské náboženstvo. Dokážem, že postačí jeden muž, aby ho vykorenil. No podarilo sa mu to? Na tom samom mieste, kde stál a prehlásil tieto slová, je dnes jeden z najväčších biblických depozitárov na svete. Je to trochu ironické, že on sa stal súčasťou zemského prachu, ale Biblia stále pokračuje. V 2. Petrovej 1. kapitole 19. verši čítame: Máme tiež pevnejšie prorocké slovo. Dobre robíte, že pozorne hľadíte naň ako na sviecu, ktorá svieti v tme, kým nesvitne a nevyjde zornička vo vašich srdciach. Nuž, máme isté pevné prorocké slovo. A urobíme dobre, ak budeme dbať na to, čo hovorí. Je veľmi dôležité, aby sme rozumeli, čo sa nám Biblia snaží povedať. Dnes je vo svete toľko rôznych vetrov učení, ktoré sa odvolávajú na to, čo údajne Biblia učí, ale skutočne títo ľudia poctivo študujú v písme slovo za slovom a dbajú, čo naozaj text hovorí. Aj hľa, predošlé veci sa splnili a nové oznamujem. Skôr ako vyrašia, dám vám o nich počuť. Izaiáš 42, verš 9. Viete, sú takí ľudia, ktorí pohotovo vyhlásia, že Boh nevie všetko. Veci sa udiali len tak. Ale tu nám Boh jasne hovorí, že ak text čítate tak, ako je napísaný, že on vám vopred oznámi to, čo sa stane na tejto planéte. Nenecháva nás tu ako siroty. Hovorí nám to vopred. Ale tu je zaujímavá vec. Tiež sa tu hovorí, aj hľa, predošlé veci sa splnili. Inými slovami, ak mi neveríte, že dokážem predpovedať budúcnosť, Boh hovorí, tak si to overte v minulosti. Lebo skôr, ako sa to stalo, som to oznámil v Biblii a vy si môžete overiť na splnenej minulosti, či môžete veriť môjmu slovu ohľadom budúcnosti. Nie je to presne to, čo sa tu hovorí? Myslím, že áno. Tak teda dnes by som to chcel urobiť. Odskočíme si do minulosti a overíme si, či Boh je pravdivý vo svojom slove.
Izaiáš 46, verš 9 a 10. Pamätajte na predošlé veci minulé, že ja som Boh a nie je to iného. Ja som Boh a nie je to mne rovného. Ja od počiatku zvestujem budúcnosť a od pradávna to, čo sa ešte nestalo. Ja vravím, môj zámer sa splní a uskutočním všetko, čo sa mi ľúbi. To je dosť vyzývavá reč. Vedeli ste, že neexistuje iná náboženská kniha na celom svete, ktorá by obsahovala takúto výzvu? Ani jedna. Môžete preskúmať akékoľvek knihy. Prečo nie? Lebo nedokážu predpovedať budúcnosť a potom predložiť výzvu. Overte si, či sa tak stane. Vyskúšajte ma. Boh vyzýva svet, aby urobil porovnanie. Tak teda Izaiáš 42, verš 9 a 10 obsahuje výzvu, ktorú žiadna iná náboženská kniha sveta nedokáže, alebo si ani nedovolí napodobniť. Ján 5, verš 39. Skúmajte písma, lebo vy si myslíte, že v nich máte večný život. A tie vydávajú svedectvo o mne. Keď Ježiš predniesol tieto slová, existoval len starý zákon. Inými slovami, on tu tvrdí, že starý zákon svedčí o Ježišovi Kristovi. Nie je to zvláštne, že dnes ľudia hovoria, my nepotrebujeme starý zákon. Boh starého zákona je taký odlišný od Boha, ktorého sme spoznali a zamilovali si v novom zákone. Takže už ten starý zákon nepotrebujeme. Ale tu sa jasne hovorí, že celá Biblia je o osobe Ježiša Krista. A povedal im, toto sú moje slová, ktoré som vám hovoril, keď som bol ešte s vami, že sa musí splniť všetko, čo je napísané o mne v zákone Mojžišovom. To je prvých 5 kníh Biblie, tzv. Pentateuch. V prorokoch, to sú všetky prorocké knihy, a v žalmoch. Takto máme celý starý zákon. O mne. Takže celá Biblia, starý zákon, je kniha o Ježišovi Kristovi. Teda áno, je to kniha o spasení, ale Biblia obsahuje tvrdenia ako žiadna iná kniha. A tiež o sebe prehlasuje, že je knihou o počiatkoch. Rozpráva nám o tom, odkiaľ pochádzame, že máme vznešený pôvod, že sme boli stvorení na Boží obraz. Hovorí nám, že prebieha vojna medzi dobrom a zlom. Biblia nám hovorí, že v nebi bola veľká vojna, ktorá spôsobila obrovskú katastrofu, ktorá začala v nebi a teraz zúri tu na našej planéte. Presne to nám Biblia hovorí. Biblia nám hovorí príbeh, keď Boh nebies raz v dejinách už zasiahol a zničil celý svet potopou. Nie je fascinujúce, že 90% svetovej populácie tomu neverí? 90% populácie sveta odmieta prijať to, čo Biblia hovorí v knihe Genesis. Kvôli tomu sme venovali istý čas tomu, aby sme si na týchto prednáškach o evolúcii a stvorení ukázali, že Biblia skutočne myslí presne to, čo hovorí. A že je to len ľudská arogancia, ktorá sa snaží zredukovať tých prvých 5 kníh Biblie na nič a je pripravená zahodiť ich do odpadkového koša. Nezahrávajte si s Božím slovom. Takže Biblia je kniha o pôvode. Rozpráva nám, odkiaľ pochádzame, je tiež knihou o spasení, knihou o osobe. A tá osoba podľa týchto písem je Ježiš Kristus. A potom tu je ešte jedna vec ohľadom Biblie, ktorá je úchvatná. Je to kniha o histórii. A predsa hromada kritikov ju spochybňuje. Zástancovia vyššej kritiky hovoria, ale toto sa nestalo, tamto sa nikdy nestalo a ani toto a tamto, ani to ďalšie. Nebolo to tak, ale inak. A oni veria, že majú lepšie poznanie o histórii ako Biblia, hoci nežili v tom čase, keď toto slovo už bolo živé. Ale odhliadnúc od toho, ukázal čas, že mali pravdu? Alebo sa dokázalo, že sa mýlia? Čo si myslíte?
Za každým, keď archeologický rýl niečo vyhrabe zo zeme, biblické svedectvo je obhájené a tí tzv. Osvietení ľudia sveta sú obnažení, že sa mýlia. Za každým. Tak poďme spolu do Egypta a pozrime sa, na čom sa kritici sveta najviac zabávajú. A vezmime tie najkľúčovejšie časti písma, čo sa týka archeológie, a vezmime tie najzložitejšie pasáže, kde archeológia vyniesla na povrch tie najúžasnejšie objavy. Ale kritici tam majú celkom iný príbeh. Tak si to teda porovnajme. Poďme do Egypta. Toto sú schodovité pyramídy v Sakkare. Tieto sú tie najstaršie. Schodovité pyramídy v Sakkare. Faraón Soser, 3. dynastia, 2750 pred naším letopočtom. Zaujímavé. Ak by ste sa vrátili do nedávnej minulosti, vtedy sa tvrdilo, že tieto pyramídy sú o mnoho staršie. Ale dnes sa všeobecne prijímajú tieto dátumy. V Biblii je jeden príbeh o Jozefovi. A to je len alegória, hovoria kritici Biblie. Len rozprávka o mladom mužovi, ktorý sa dostal do Egypta ako otrok a potom zvláštnou zhodou okolností bol náhle povýšený na druhého najmocnejšieho muža v celom Egypte. A jeho pán videl, že Hospodin je s ním a že Hospodin pôsobil, aby všetko, čo robil, prosperovalo v jeho ruke. Čítame v knihe Genesis. Čítame tam, že mladý Jozef sa stal osobným poradcom samotného faraóna. Semickí Hyksósovia vládli v Egypte v rokoch 1780 až 1545 pred naším letopočtom. A teda je celkom možné, že mladý Semita mohol získať takú honoráciu, pozíciu. Je niečo pravdivé na príbehu, že faraón sa radil s mladým hebrejským mužom? Genesis 41, verše 28 až 30, Boh ukázal faraónovi, čo urobí. Prichádza 7 rokov veľkej hojnosti v celej egyptskej zemi, ale po nich príde 7 rokov hladu. Toto tvrdí Biblia, že sa stalo v histórii. A potom prišla archeológia, ktorá objavila nápis na prvom nílskom katarakte, ktorý znie takto. Zbieral som obilie, bol som bdelý v čase sejby a keď povstal hlad trvajúci mnoho rokov, rozdeľoval som obilie. Níl sa nevylial po dobu 7 rokov. Rastlinstvo zlyháva. Boli postavené sípky. Všetko, čo bolo v nich, bolo spotrebované. Archeológia a Biblia, strana 306. Teda tento katarakt na Níle nám hovorí, že niečo také sa v Egypte naozaj stalo. Ďalej máme zaujímavé kresby a rezby rytiny v hrobkách. Toto je typická hrobka a ak si všimnete tu naľavo, je krava s viditeľne trčiacimi rebrami. A na tejto strane je krava, ktorá je zaoblená a vykrmená. Takže príbehy o tučných a chudých kravách sú v egyptskej archeológii veľmi rozšírené. Ale najvýznamnejší príbeh z Egypta je príbeh Exodu. Predstavte si ten príbeh. Je to príbeh o tom, ako Boh zasahuje do života Egypťanov a hebrejského národa. A Boh vezme celý národ otrokov priamo spod nosa veľkého faraóna, privedie ich až k brehom Červeného mora, otvorí jeho vody, oni prepochodujú priamo po jeho dne až na druhú stranu. Faraón a jeho armáda ich zúrivo prenasledujú a sú zničení v Červenom mori. A celý Egypt leží v troskách potom, ako bol zasiahnutý 10 ranami. Pekný príbeh však. Zapísali si snáď niečo z toho Egypťania do svojej histórie, aby sa na to pamätalo? Nie. Takže čo myslíte, čo by o takom príbehu povedala vyššia kritika Biblie? Pochopiteľne je to alegória, pekný príbeh, ktorý bol vymyslený, aby demonstroval, aký mocný je Boh Izraela v porovnaní s ostatnými bohmi. To je všetko. Alebo nie? Čo ale hovoria dôkazy? Nuž, pozrime sa na to. Viete, Egypťania boli známi tým, že zapisovali len svoje víťazstvá a nič iné.
Faraóni, ktorí boli vo vojnách, mnohí, napríklad Ramzes, ktorý bojoval proti Hyksosom a jeho armáda bola zahladená. Potom ide a nechá napísať veľké kapitoly do archeologických dejín o svojich víťazstvách. Nie je to úžasné, keď utrpel zdrvujúcu porážku? Nož ja vždy hovorím, že Egypťania boli v mnohom ako Rusi. Keď Rusi mali svoj prvý kozmický program a niečo sa im nevydarilo, až explodovala kozmická loď so všetkými ich kozmonautmi, tak po malej chvíli nechali zaznieť v správach krátku správu: úspešne sme otestovali výbušné zariadenie v kozme. To je všetko, čo o tom bolo počuť. No a z toho zvyšku uniknutých správ sa potom dalo poskladať, že to v skutočnosti bola katastrofa. Nuž a takí boli aj Egypťania. Oni nezaznamenávali svoje neúspechy do kameňa, len svoje víťazstvá. A museli by ste rozumieť ich spôsobu myslenia. Napokon, veď faraón bol reinkarnáciou boha slnka. Tomu skutočne verili. On bol vtelený boh slnka. Bol neomylný. Ako by sa vôbec mohol dopustiť omylu? Všetko, čoho sa dotkol, sa obrátilo na zlato. Nič sa nemohlo pokaziť, tak ako by mohli zaznamenať nejaké zlyhania. Jednoducho to neurobili. Ale dnes večer sa zahráme na Sherlockov Holmesov. Vnoríme sa do minulosti ako Sherlockovia. Vráťme sa k pyramídam. Tu pred pyramídami máme sfingy. Keď obrátim egyptskú zem na púšť a keď zem bude vyprázdnená od toho, čo ju naplňalo, potom poznajú, že ja som Hospodin. Ezechiel 32:15. Biblia hovorí, že v minulosti bolo v Egypte niečo zlé a rovnako tomu bude aj v budúcnosti. Tu je zaujímavý článok z časopisu Time. Soška potvrdzuje príbeh o Mojžišovi a o modlárskych Izraelitoch. Ide o uctievanie zlatého telaťa, čo bolo skutočne súčasťou egyptského systému uctievania. Bík Apis. Dnes už nikto nespochybňuje tieto fakty, ale v minulosti boli mohutne kritizované. Ale žiadne uctievanie teliat nikdy neexistovalo, aký nezmysel. Vedeli ste, že svet ešte aj dnes stále uctieva bíkov a že existujú sväté kravy uctievané ako božstvo dodnes? Len choďte do Indie a uvidíte. Tam sa nemôžete ani len dotknúť svätých kráv. Môžu sa voľne prechádzať po meste a nemôžete s nimi nič urobiť. Uctievanie Apisa ani dodnes nevymrelo. Ich symbolika je veľmi zaujímavá. Hady s krídlami. To je pozostatok niečoho, čo je napísané v písmach. Dokonca majú aj zakrývajúcich, zastierajúcich cherubov na oboch stranách ich oltárov. Toto je nesmierne zaujímavé. Biblia nám hovorí, že Lucifer bol takým zakrývajúcim cherubom a že chcel byť ako najvyšší. Tu majú vyobrazených hadov ako zakrývajúcich cherubov s červenými hlavami, slnkami, ako symbol uctievania slnka nad nimi. Isis a Osiris boli hlavné egyptské božstvá v rôznych podobách v priebehu histórie. Takže tu máme Isis, ženskú podobu božstva, a Osirisa ako jeho mužskú podobu. Isis a Osiris mali syna. Volal sa Horus, ktorý sa mal stať spasiteľom sveta. Máme tu teda mini príbeh o spasiteľovi, ktorý mal vzísť z mužskej a ženskej podoby božstva. V kresťanstve a v Biblii máme tiež príbeh o spasiteľovi, Mesiášovi, ktorý sa narodil z Boha a zo ženy. Ale táto je pozemská obyčajná žena, až na to, že počala ako panna. Tu Isis tiež zjavne počala ako panna. Takže egyptská mytológia, ktorú tu máme, má príchuť niektorých vecí z Biblie. S tým rozdielom, že Biblia presne predpovedá čas, kedy mal Mesiáš prísť. Do písmenka presne. Wow. Nie je žiadna iná kniha, ktorá by toto dokázala. Podľa egyptskej mytológie, keď niekto umrel, stretol sa s ďalšou formou boha Osirisa. Bol to Anubis, boh mŕtvych, ktorý odvážil jeho skutky na váhach
A ak bol nájdený ľahký, tak sa chudák nedostal na dobré miesto, ale na to zlé. Teda máme tu náboženstvo skutkov. Vaše skutky sú vážené na váhach, aby sa zistilo, či ste priateľní alebo nie. Anubis bol tým bohom, ktorý bol takto uctievaný. Iná forma Osirisa. Je to vlastne uctievanie boha mŕtvych. Ale Ježiš povedal otvorene, Boh nie je bohom mŕtvych, ale bohom živých. Na tom je opäť niečo zaujímavé. A tu máme ďalšie božstvo. 2 hady na každej strane. Toto je vyobrazenie Hathor, čo je zas len iná forma zobrazenia býka. A potom tu máme všelijaké možné formy zobrazenia vtákov, napríklad tento tu s orliou hlavou. Ten je symbolom boha Horusa. Tu oproti stojí Anubis, ktorý je zároveň Osiris. A v skutočnosti môžeme povedať, že Horus je Osiris, lebo Horus je len reinkarnáciou Osirisa, ktorý zomrel. A tak tu máme celú mytológiu zabalenú v príbehu. Tu je veľký chrám Isis. Isis bola obľúbenou egyptskou bohyňou. Veľké pyramídy neboli ničím iným ako hrobkami prvých faraónov. Neskôr ich už pochovávali v hrobkových komnatách vytesaných do skaly. A tieto pyramídy nám majú čo povedať. Zaujímavé príbehy. Počas francúzskej okupácie Egypta jeden francúzsky vojak vykopal zvláštny kameň, ktorý je známy ako rozecký kameň. Na ňom je text v 3 jazykoch a vďaka tomu a len odvtedy, od francúzskej revolúcie, máme schopnosť rozlúštiť tieto jazyky hieroglyfy. Toto je rozecký kameň, momentálne v Britskom múzeu. Mužovi menom Champollion trvalo vyše 20 rokov, kým rozlúštil tie hieroglyfy. Takže skutočne dokážeme čítať minulosť z hieroglyfov len okolo 100 rokov, viac nie. Vedný odbor archeológie je starý zhruba len 100 rokov. Ale kritici kričali o nedôveryhodnosti Biblie už od stredoveku. A teda len asi 100 rokov žijeme vo veľmi privilegovanej dobe, keď sú nám tieto veci odhalené. Starovekí Egypťania verili, že život po smrti pokračuje a mumifikovanie bolo vlastne pokusom zachovať ten život. Keď vás vtedy pochovali, tak vás pochovali s celým osobným majetkom, aby ste mohli pohodlne pokračovať na druhej strane. Keď faraón umrel, veľmi často zabili celý jeho personál, aby mu mal kto slúžiť na druhej strane. To bol nebezpečný job, môžem vám povedať. Starať sa o faraóna, lebo napokon mohlo byť po vás. Museli ste ísť do hrobu spolu s ním. A tak tu máme tieto úchvatné príbehy v kameňoch. Máme tu veľkých faraónov, ktorí sú vždy vyobrazení ako mocnejší než človek. Oni boli neporaziteľní. A kdekoľvek vidíte tieto ihly, tieto obelisky, sú symbolom, no ako to povedať šetrne, mužského pohlavia. Viete, keď Osiris umrel, Isis ho poskladala späť dohromady, ale chýbal z neho kúsok, ktorý ona potom zrekonštruovala, aby mohla splodiť Horusa. To je význam obeliskov. Teda kdekoľvek vidíme tieto symboly, nie je to nič pekné, aby sme na to pozerali. Teda toto je forma tzv. Falického uctievania mužského údu, lebo moc muža spočíva v jeho schopnosti plodiť. Keďže to, čo splodíte, vás robí akoby bohom, teda oni verili, že sú v istom zmysle bohovia. A niektorí boli bohmi trochu viac ako tí ostatní. Tu je faraón na svojom voze, ako sa preháňa po planinách. Musím povedať, že v tej dobe mali niekoľko úžasných vecí. Na tomto obrázku sú sochy capov, ktoré znázorňujú boha Ammona. Uctievanie capa v celej histórii je neuveriteľná súčasť okultného sveta. Vedeli ste, že uctievanie capa je aj dnes veľmi živé a živo prekvitá v Spojených štátoch amerických? Vedeli ste to?
No len choďte do niektorej tajnej spoločnosti, ktorých je vo vašej krajine tak mnoho. A zvlášť v južných štátoch. Choďte do Oklahomy. Dá sa povedať, že celý štát tam riadia uctievači capa. Dostaneme sa k tomu, keď sa budeme zaoberať tajnými spoločnosťami. Ak by ste dnes šli do Egypta a zastavili sa pri preslávených chrámoch, ktorých je ešte aj dnes množstvo, napríklad tento v Luxore, nájdete nádherné hieroglyfické texty. A tu je zaujímavý text, pretože znie rovnako, či sa číta odpredu alebo odzadu. Normálne by ste to čítali odzadu, ale môžete ho čítať aj odpredu. Je to to isté. Tu v strede je znak Ankh. Tu je steblo či list a tu je hmyz, takže to môžete čítať odpredu aj odzadu. A tu si môžeme trochu zažartovať, lebo hieroglyfy predstavujú skutočné veci, ktoré existovali. Takže keby sme to chceli personifikovať v angličtine, mohli by sme povedať be, včela, plus leaf, list, to je belief, čiže viera v to, čo je uprostred, Ankh, symbol večného života. Nejako takto by ste to mohli čítať. Egypťania ďalej uctievali podivné tvory, ako je napríklad tento. Bol veľmi posvätný a museli by sme rozumieť ich mysleniu, aby sme pochopili, prečo by práve chrobáka Skarabea, čo je dosť hlúpy chrobák, mali vôbec uctievať s veľkou úctou. Prečo uctievať práve hlúpeho chrobáka? Viete, oni boli panteisti. A panteizmus učí, že Boh je vo všetkom, vrátane nás, a my sme preto súčasťou božstva. A v regenerácii, v sexuálnej produkcii života, v tom spočíva naša moc božstva. Tomu oni veria. A preto o čo viac potom hlúpy chrobák, ktorý pretvára exkrementy, odpad, späť na krásneho chrobáka Skarabeusa, to je symbol regenerácie života. Teda je to symbol života zo smrti, moci a božstva v nás všetkých. Panteizmus je stále živý a dobre sa mu darí aj dnes vo vašej krajine a vo všetkých krajinách sveta. Celé hnutie New Age je založené na panteizme. Zaujímavé symboly, ktoré tu nachádzame, sú napríklad tieto. Kríž v kruhu. Tento symbol nájdete na viacerých miestach, ako by ste čakali. Boli by ste prekvapení, kde sa dá nájsť. Alebo oko Osirisa. Alebo tieto mytologické vtáky. Tu je niekoľko zaujímavých vyobrazení faraóna. Obrovské sochy, pre ktoré je typické, že muž faraón je ten obor a tu máte pri ňom jeho maličkú ženu zmenšenú na fliačik medzi jeho nohami. Radšej sa o tom nebudem rozširovať. Poďme teraz k tomu slávnemu príbehu Exodu. Je to skutočný príbeh alebo mytológia? Tu máme slávneho Ramzesa II. Všimnite si opäť, že jeho ženy mu nesiahajú ani po kolená. Asi tak. Toto bola mužmi ovládaná spoločnosť. Máme aj dnes tajné spoločnosti ovládané mužmi? Áno či nie? Ó, áno. Máme náboženské spoločnosti, kde sú muži dominantní? Áno, veľmi zaujímavé. Ale Ramzes žil v čase, ktorý bol biblicky vzaté príliš neskoro na Exodus. Ale ak sa pozriete na populárne predstavy, teórie na túto tému, čo zistíte? Že toto je faraón Exodu. Ramzes bol údajne faraónom Exodu. Kto z vás videl animovaný film Mojžiš? Nikto z vás? Bolo to veľmi populárne, bežalo to na plátnach. Kto bol faraónom Exodu v tom filme? Ramzes. Ramzes. Nož ale to nie je biblické. On nemohol byť ten faraón, lebo žil príliš neskoro. Je možné, že výberom Ramzesa sa snažia niečo zakryť? Možno, pretože v dobe Ramzesa boli faraóni opäť v takej pozícii, že im ženy siahali ledva po kolená.
V dobe Ramzesa bola opäť nastolená stabilita starovekého egyptského náboženstva. Vedeli ste, že pred Ramzesom bolo egyptské náboženstvo ohromne otrasené a prebehla výmena náboženstiev? Wow, čo sa tam len stalo? Nuž, poďme sa pozrieť na príbeh o Mojžišovi. Mojžiš, ako je známe, bol vložený do malého košíku z trstia, ktorý bol pustený po rieke Níl. Pravdepodobne ho nazvali menom Hapi Mózes, ako odkaz na boha Nílu. Narodil sa roku 1530 pred naším letopočtom. Podľa biblickej chronológie sa narodil 1530 pred naším letopočtom. Utiekol z Egypta v roku 1490 pred naším letopočtom. Pamätajte, že sme pred Kristom, preto počítame dozadu. Odrátavame. Nemôžete prirátavať roky, ale odrátavať. Čiže mal 40 rokov, keď ušiel. Teda sa dostávame do roku 1490 pred naším letopočtom. A ak si zoberiete chronológiu v biblickej knihe Kráľov, tam máte presne uvedené, kedy vládol napríklad Šalamún a tiež presne, ako dlho vládol po exode. A na to máme presné dátumy a môžeme presne vyrátať podľa Biblie, kedy sa exodus odohral. A vyjde vám z toho, že exodus sa odohral 17. marca 1450. Toto hovorí Biblia, ale nie svet. Vieme to z Biblie. Je tento dátum akceptovaný? Samozrejme, že áno. Všade vo svetových biblických konkordanciách toto je dátum, na ktorom sa zhodujú učenci. A bol nejaký faraón, ktorý zomrel 17. marca 1450? Lebo podľa písma faraón zomrel v deň exodu v Červenom mori. A odpoveď je áno. Kto je tým faraónom? Je ním Tutmozes III, ktorý umrel 17. marca 1450 podľa bibliografie jeho dvorného pisára Amenemhaba. To znamená, že aj egyptská, aj biblická chronológia zhodne poukazujú na ten istý dátum v histórii, kedy mal umrieť faraón. A teraz, kto bol Tutmozes III? Viete čo? Tutmozes III bol najmocnejší faraón, aký kedy žil. On bol tým najsilnejším z faraónov v histórii. Bol známy ako Napoleon egyptský, najväčší dobyvateľ všetkých čias. Nie len, že Tutmozes III bol najslávnejším faraónom všetkých čias vojensky, politicky, ale aj nábožensky. Lebo on nebol vychovaný vo faraónovom paláci, ale vychovávali ho kňazi boha Amona. Bol Amonnovým kňazom. To je veľmi zaujímavé. Inými slovami bol uctievačom Capa. A nie len to. Tutmozesovi III. Bolo pripisované autorstvo knihy Mŕtvych. A teraz povedzte, nie je to fascinujúce? Tá kniha je ekvivalentom okultnej Biblie. Ekvivalentom okultnej Biblie. A okultisti aj dnes uznávajú tieto spisy. Fascinujúce. Pozrime sa na 18. dynastiu. To je presne obdobie, keď vládol tento slávny faraón. Tvrdí, že je Bohom, vládnúcim na tejto zemi. A myslíte si, že Boh vesmíru by dopustil, aby mu vzdoroval nejaký faraón, slaboch? Alebo tento presne zapadá do obrazu? Pozrime sa na 18. dynastiu. To je presne obdobie, keď vládol tento slávny faraón. Prvý, Amozis, čo znamená narodil sa mesiac. 1570 až 1553 pred naším letopočtom. Toto je priskoro, lebo pamätáte, že Mojžiš prišiel neskôr. Potom tu bol Amenhotep I, 1553 až 1532 pred naším letopočtom. Amon je potešený. To je tiež pred časom exodu. Ďalej tu máme zaujímavého faraóna, ktorým je Tutmozes I. On vládol od roku 1532 do roku 1508 pred naším letopočtom. Otec Hatšepsut. Teraz. V tom čase sa narodil Mojžiš a tiež jeho brat Áron, pretože jeho brat Áron bol o 3 roky starší ako on.
Takže Áron unikol pred faraónovým dekrétom smrti novorodencov, ale v tomto období Tutmozesa I. bol už dekrét vydaný. Tutmozes mal dcéru, ktorá sa volala Hatšepsut. Toto je fascinujúce. Biblia nám hovorí, že kto našiel Mojžiša? Faraónova dcéra. Mimochodom, ak ste sledovali ten film Mojžiš, zistili by ste, že v tom filme, ktorý nazvali Mojžiš, to nebola dcéra faraóna, ktorá ho našla v rieke Níl. Ale kto z vás si to pamätá? Kto to bol? Bola to faraónova manželka. Ona ho vraj našla. No to je opäť zaujímavé, pretože to nie je celkom biblický príbeh. Ale tento príbeh nájdete v inej náboženskej knihe, ktorá sa volá Korán. Prečo by autori filmu uprednostnili príbeh z Koránu pred príbehom z Biblie? Nemetie vás to? To je zaujímavá záhada. My ju rozlúštime počas týchto prednášok, len vás upozorňujem, že je to veľmi zaujímavý príbeh. Takže máme Tutmozesa I. otca Hatšepsut a po ňom prichádza na trón Tutmozes II. A on bol manžel Hatšepsut. Keď Tutmozes I. zomrel, a ak Hatšepsut bola jeho dcéra, potom Mojžiš už musel byť ako mladý chlapec na faraónovom dvore, keď zomrel a tak teoreticky, keďže bol adoptovaný, vtedy sa mohol stať faraónom. Faraónom sa stal Tutmozes II. Ako manžel Hatšepsut. Mojžiš teda evidentne neprijal tú pozíciu. Biblia hovorí, že Mojžišovi bol ponúknutý faraónov trón, ale odmietol. To bola teda príležitosť. Teda manžel Hatšepsut prevzal moc ako faraón a keď zomrel, pretože vládol len 4 roky, je to tu vidieť, tak prišla kríza. Musel vládnuť niekto iný. Kto vládol po ňom? Je zvláštnosťou, že vládla sama Hatšepsut. Ona bola ženský faraón. Lenže ženy faraónky neboli povolené, lebo faraón mal byť reinkarnáciou boha slnka Osirisa, ktorý bol muž. Takže ona sa mohla stať faraónom len ako muž. Teda, ako sa Hatšepsut stala mužom? No áno, ona sa musela stať mužom. A tak Hatšepsut je zobrazovaná s bradou a stala sa takzvaným čestným mužom. To je ale zaujímavé. Máme aj dnes také spoločnosti. Vidím, že sa usmievate. Máme také spoločnosti, ktoré sústreďujú ohromnú moc. Sú ovládané výhradne mužmi, ale ženy v nich tiež môžu dosiahnuť vysoké postavenie a potom ich už oslovujú brat a nie sestra. Máme takéto bratstvá dnes? Áno. Určite máme. A dokonca vládnu nad svetom. A v skutočnosti aj vládcovia sveta patria k tomu bratstvu. Nie je to fascinujúce? Chceli by ste o tom počuť viac? Potom by ste mali prísť aj na budúce na tieto prednášky. Povieme si o tom viac. Ukážem vám príklady, kde brat ten a ten je v skutočnosti sestra tá a tá. To by mohlo byť zaujímavé. But Hatšepsut, of course, ale Hatšepsut bola vydatá za tohto muža Tutmozesa II. A zrejme nemohli mať dieťa, preto tak túžila po dieťati. Lenže to neprichádzalo. Tak Tutmozes II., ktorý nebol veľmi verný manžel, sa obrátil k iným ženám. A mal syna. Nemanželského syna, ktorý nebol súčasťou faraónovho dvora. Bol vychovaný mimo dvora egyptským kňazstvom. Môžete hádať, kto ním bol. To bol ten veleslávny Tutmozes III. A tento muž vyrástol ako kňaz vychovávaný medzi najvyššími egyptskými kňazmi. A on bol primárnym kandidátom na boha Amona. A tu sa na dvore stalo niečo neobvyklé. Keď zomrel Tutmozes II., Hatšepsut prevzala moc, ale musela spoluvládnuť s Tutmozesom III., s nemanželským synom Tutmozesa II. Viete, čo je fascinujúce?
Ona bola hlavnou predstaviteľkou moci. Ona držala v rukách insígnie moci, ale potom časom pomaly nastala zmena. A pár rokov pred jej smrťou odrazu všetky záznamy o Hatšepsut ako šmahom ruky zmizli. Stratila sa zo záznamov egyptskej chronológie. Žiadny záznam o Hatšepsut. Vedeli ste, že zo všetkých jej sôch bola odstránená tvár? Všetky jej busty boli strhnuté, vyhodené a zakopané. Zdá sa, ako by Egypt chcel vymazať záznam o Hatšepsut z historických kníh. Len archeológia ju opäť objavila. V čase Tutmozesa III. Sa tu odohrával dramatický zápas. Ďalším faraónom bol Amenhotep II. Bol synom Tutmozesa III. A všimnite si, k akej zmene mien došlo medzi Tutmozesom III. A Amenhotepom. Amenhotep znamená Amon je potešený. Ten bohca Amon je potešený. Tutmozes IV. Bol potom druhorodený syn Amenhotepa II. Dostaneme sa k ním za chvíľu. Tu je slávna Hatšepsut. Jedna z jej mála búst, ktoré sa zachovali. Táto pochádza z Egyptského múzea v Berlíne. S čestnou briadkou. Tu je ďalšia socha Hatšepsut, ktorú vykopali pochovanú kdesi v diere. A tu je slávna busta Tutmozesa III. A teraz by som chcel, aby ste poňali tieto dve postavy. Hatšepsut, ktorá sa stala čestným mužom, aby mohla byť faraónom, a Tutmozes III. Ako najmocnejší faraón všetkých čias. Keď Hatšepsut zomrela, on začal prekvitať. Narástol ako obrovský hríb. Stal sa nielen politickým lídrom sveta, ale aj náboženským lídrom sveta. Viete, čo je zaujímavé? Že okultný svet dnes odvodzuje svoju moc od tohoto muža. Fascinujúce. Here he is depicted Tu je zobrazený, ako drží celú armádu Sýrčanov a Asíranov za vlasy, pričom šliape po ich vojakoch tu dole. Vidíte, celá armáda je proti nemu tvoj, ako nič. Sme na správnej stope? Tu máme článok z časopisu Time. Je tu znázornená Hatšepsut ako jedna z mála žien, ktoré vládli Egyptu. Za ňou Tutmozes III. Píše sa tu, že pod jeho vládou Egypt dosiahol vrchol svojej moci a vplyvu. Vidíte? Nevymýšľam si to. Máte to tu. Potom máme ďalších zaujímavých faraónov, o ktorých si povieme za chvíľu. Achnaton a tak ďalej. Amon. Tu je Amonova kňažná. Amonov kult bol spájaný s veľkou rozpustilosťou. Diali sa tam divné veci. Bola to forma sexuálneho kultu. Čo myslíte? Je to už dnes mŕtve náboženstvo? Je mŕtve? Ja si to nemyslím. Je stále živé. Darí sa mu a naberá na obrátkach vo vašej krajine. Vedeli ste to? A len tí najvyšší z najvyšších patria k jeho bratstvu. To je zaujímavé. Vrátime sa k tomu za moment. Druhá časť. The Amarna period. Obdobie Amarna. Čo znamená toto obdobie? Počas vlády Tutmozesa III., toho mocného faraóna v Egypte, nastalo obdobie známe ako obdobie Amarna. A tým faraónom, ktorý v tomto období uctieva zvláštne božstvo, je Amenhotep III. Tu teda dochádza k prechodu od kultu Amona k inému kultu, ktorý je známy pod pojmom atonizmus. Amenhotep IV., nasledujúci faraón, si neskôr zmenil meno na Akhenaton a za chvíľu budeme o ňom hovoriť. Všimnite si, že už sa teraz nevolá Amenhotep, Amon je potešený, ale Akhenaton. Aton to je iný boh. Tu dochádza k zmene egyptského náboženstva. Fascinujúce veci. Egypt zmenil svoje náboženstvo. A ďalej nasleduje faraón známy ako Tut-Ankh-Aton.
Ten mal tiež príponu Aton, ale zamenil si svoje meno späť na Tut-Ankh-Amon. Takže čo sa tu stalo? Bola to zmena náboženstva. V histórii Egypta bola krátka doba, keď faraóni zmenili svoje náboženstvo z uctievania Amona na Atona. A potom z Atona späť na uctievanie Amona. To vyzerá ako vojna. V Egypte bola náboženská vojna. Vedeli ste o tom? Fascinujúce veci. Pozrime sa teda na tento príbeh. Toto je Dír al-Bahari. Slávny terasovitý chrám tej slávnej faraónky Hatšepsut. To, na čo sa pozeráte, sú ruiny univerzity, na ktorej kedysi pravdepodobne študoval Mojžiš. Toto je ono. Úchvatná stavba. Aspoň to, čo z nej zostalo. Keď sa tam pôjdete pozrieť, uvidíte, že postava Hatšepsut bola zoškrabaná zo steny. Je zničená. Všetko, čo tam nájdete, sú len symboly starovekej pohanskej modloslužby. Všetko ostatné bolo zničené. Ako keby časť náboženskej histórie Egypta musela byť vymazaná. Tu máme sochu, ale nie Hatšepsut, toto je Hathor. Toto je ten slávny bík. A chcem vás teraz vziať do Luxoru, do tejto hrobky. Poďme dnu a tam je slávna reliéfová rezba, ak chcete. Tu máte ich staroveké božstvá. Tu máte Horusa a oni tu vzdávajú poctu tomuto faraónovi. Ale všimnite si, že ten faraón bol odstránený zo steny. Kto tam bol pôvodne? Zistilo sa, že to nebol nikto iný ako Hatšepsut. Teda aj tu bola vymazaná. Ako čestný faraón tej doby. Jediná zachovaná verejná pamiatka na ňu je jej náhrobný stĺp a stĺp jej rivala. Tieto dve takzvané ihlice, obelisky. Toto je hrobka slávneho Tutmozesa III., ktorá bola objavená len nedávno. Túto museli hľadať skutočne dlho, vysoko v horách. Tu je horská cesta k hrobke. Musíte vystúpať skutočne vysoko, aby ste sa k nej dostali. A na tom faraónovi je ešte niečo zaujímavé. Tu je jeho múmia umiestnená v múzeu Tutmozesa III. Čo hovorí Biblia? Čo sa stalo s Tutmozesom III.? Utopil sa a zomrel. A pravdepodobne bol pokrytý bahnom v mori a nikdy sa nenašiel. Ale tu máme múmiu. Keď umrel faraón Tutmozes III, bol približne taký starý ako Mojžiš v tej dobe. Čiže koľko asi mal rokov? Musel mať asi 80. Ale hádajte čo? Túto múmiu študovali dvaja vedci, ktorí sú známi ako Harris a Weeks. A prišli k záveru, že toto nie je múmia starého muža, ale mladíka. Asi 20-tníka. Takže tu je falošná múmia. Je možné, že Egypťania nemali telo a tak vzali napríklad jedného zo sluhov, zabalili ho a vložili na miesto faraóna. Takže ak by sa niekedy mala hrobka objaviť, aby tam niekto bol, je to falošná múmia. To nemôže byť Tutmozes III. Ak by ste vošli do hrobky, tu je popisná tabuľa k miestu a píše sa tu, že vládol v rokoch 1504 až 1450. Presný dátum exodu podľa Biblie knihy kráľov. Fascinujúce veci. Nože faraón, čo ešte ukrývaš vo svojom hrobe? Poďme dovnútra a hľadajme. Tu je uctievanie chrobáka Skarabea. A potom tu odrazu natrafíte na toto. Kňaz Horusa ako hádže svoju palicu a tá sa mení na hada. Zaujímavé. Kde čítame o niečom takom? Len v Biblii sa dozvedáme o kňazoch Horusa, ako hádzali svoje palice a tie sa premenili na hadov. Ale Biblia hovorí, že Mojžišova palica ich všetky požrala. Nie je fascinujúce, že toto nachádzame v hrobke s kresbami ľudí, uctievajúcich hada? Kult hada. Tu máme časti knihy mŕtvych, ktorej autorom je Tutmozes III. A tu je sám faraón a pred ním je vyobrazený had. Presne toto nachádzame opísané v Biblii.
Tu je hrobka Amenhotepa II., tiež veľmi zaujímavé. Bol jedným z ďalších vládcov. Pozrime sa na tohto muža. Amenhotep II. Bol synom Tutmozesa III. Biblia hovorí, že všetci prvorodení v Egypte za jeho vlády zomreli. Ale tento muž vtedy nebol v Egypte. On bol s časťou egyptskej armády na výprave v Sýro-Palestíne, kde potláčal povstanie. A písmo hovorí, že faraón zomrel. To bol Tutmozes III. Zomrel v Červenom mori. Jeho syn nebol v Egypte, ale jeho deti boli v Egypte. Všetci prvorodení, ktorí boli v Egypte, zomreli. Takže čo by sa podľa Biblie stalo s mladým následníkom trónu, keby bol v Egypte? Musel by tiež zomrieť. Tu je ďalšia časť knihy mŕtvych v tej slávnej hrobke. Tu je hrobka Amenhotepa II. A tu je jeho socha v Luxore s nápisom: Všetko v mojom kráľovstve je v poriadku, všetko je na pokoji. Prečo by niečo také napísal? Pokúšal sa snáď niečo zakrývať? Je zaujímavé, že keď sa tento faraón vracal z výpravy v Sýro-Palestíne po tom, čo potlačil povstanie, očakávali by sme, že v Egypte nastala obrovská radosť. Je to tak? Ale v jeho prípade to tak nebolo. Zúril, keď sa vrátil. Vedeli ste, že sa prehnal cez vlastnú krajinu a zničil tisíce ľudí? A potom ľuďom pozotínal hlavy. Priviazal ich ku svojmu člnu a vliekol ich za sebou po Níle. Zničil všetko možné v Egypte. Bol to prejav zúrivosti. Ako by ste sa cítili, keby vaši vojaci po návrate z Iraku začali rozbíjať vašu krajinu, Spojené štáty? Boli by ste z toho nadšení? No presne to urobil tento faraón a potom má ešte odvahu povedať: všetko v mojom kráľovstve je v poriadku, všetko je na pokoji. Asi nič v Egypte nebolo v poriadku. Tu je ďalšia stopa. Tu je sfinga a medzi jej nohami je tabuľa so zvláštnym nápisom. Tu je. Je na nej napísané toto. Faraón, tu je reč o novom faraónovi, Tutmozesovi IV. Pamätajte, že Tutmozes III. To bol supermocný faraón, jeho syn Amenhotep II. Bol na výprave a keď sa vrátil, rozbil Egypt a jeho syn, keďže jeho deti boli v Egypte v čase rán, jeho prvorodený syn zomrel. Teda ďalší, kto mal nárok na trón, bol druhorodený. Ten sa stal faraónom. Ale ako to vysvetlíte ďalším generáciám, lebo samozrejme prvorodený sa mal stať faraónom. Tu je ich vysvetlenie. Na tabuli stojí nápis: Hej, Tutmozes IV., viem, že si Amenhotepov druhorodený syn. Ale medzi mojimi nohami je veľa piesku. Ak ho odstrániš, zariadím, že ty druhorodený budeš nasledujúcim faraónom. On to urobil a preto bol faraónom. Veríte tomu? Veríte, že druhorodený sa stal faraónom, lebo odstránil piesok spomedzi nôh sfingy? Alebo si skôr myslíte, že na trón nastúpil druhorodený, lebo prvorodený bol mŕtvý? Takže si to zhrňme po Sherlockovsky. Zmena náboženstva. Mocný faraón Tutmozes zomrie v deň, keď vody mora zaplavili egyptskú armádu v Červenom mori pri exode Židov. Nie len to, ale keďže nemajú jeho telo, namiesto neho pochovajú telo mladíka. Potom miesto prvorodeného vládne druhorodený. Tu je hrobka Tutmozesa IV. Tak to vyzerá. Tu je slávna komnata, kde sú vyobrazené božstvá chrániace jeho pozostatky a potom jeho syn Amenhotep III. Podľa mena ešte stále ide o uctievača Amona, ale tento faraón začal so zmenou svojho náboženstva. A z ničoho nič prestal byť v Egypte taký populárny. Amenhotep III. Mal problém a tak bum. Jeho sochy, vyobrazenia, boli tiež vymazané zo stien. A potom prichádza ďalší faraón. Mal to byť Amenhotep IV., ale rozhodol sa, že nechce nosiť toto meno. Ja si zmením meno na Achnaton. Tu je faraón Achnaton. A hádajte, čo sa stalo. Náhle za jeho vlády sa Egypt radikálne zmenil.
Predtým boli faraóni zobrazovaní ako najmocnejší z najmocnejších. Ich ženy siahali pod kolená. Tento faraón zmenil veci. Povedal, takto to v Egypte viac nebude. Vyobrazte ma takého, aký som. Ak mám spadnuté brucho, znázornite ho takto. Ak nie som krásavec, takého ma urobte. A čo sa týka mojej ženy a detí, dajte im tú pozíciu, akú si zaslúžia. Atonizmus je znázorňovaný týmito slnečnými lúčmi, ale nejedná sa o uctievanie slnka. Je to úplne iné božstvo. Celá táto kráľovská rodina bola zavraždená, okrem niektorých. Veľmi zaujímavý príbeh. Všetky ich sochy pamiatky boli rozbité. Tu je faraón, ako boská svoju manželku. Wow, už mu nesiaha len po kolená, ale boskáva ho v jeho výške. Nie je to zaujímavé? Tuší niekto, ako sa volala jeho žena? Nefertiti. A mali spolu 6 dcér. Meno jednej z nich bolo Anchesepaton. Prosím, všimnite si, že meno končí na Aton. Fascinujúce. Tento faraón opustil hlavné mesto zakorenené v pohanstve a povedal, ja sa sťahujem inám. Premiestnil hlavné mesto na opačnú stranu Nílu, vyššie a nazval ho Achetaton. Takže Achnaton, Achetaton, jeho dcéra Anchesepaton. Všetko končí na Aton. To je nový vládnuci boh. A potom prichádza veľká zápletka. Tu je slávny reliéf ich rodiny. Tu je Achnaton, ako boskáva svoje malé deti. Tu je Nefertiti s malým dieťaťom na kolenách. Do Egypta prichádza realizmus. Slávna busta Nefertiti. To sú ich jediné reliéfy, ktoré nám zostali. Vedeli ste, že celá táto rodina bola vyhladená? Ale mali v rodine takú malú ľúbostnú zápletku. Jedna z Achnatonových dcér, známa ako Anchesepaton, si vzala mladého muža, toho tu. A ten sa volal Tutankhaton. Ale neskôr si zmenil meno na Tutankhamon, ten slávny Tutanchamón. Teda je možné, že si s menom zmenil aj náboženstvo? A aké náboženstvo mali? Vedeli ste, že Achnaton napísal báseň svojmu bohu a že v nej cituje Mojžišov žálm, slovo od slova? Nie je to zaujímavé? Teda akému bohu začal slúžiť? Je možné, že slúžil Mojžišovmu bohu? Myslím, že áno. A kvôli tomu povstala niečo ako vojna. A bol tam jeden starý Amonov kňaz, ktorý bol zradcom. V skutočnosti uctieval Amona, no predstieral, že uctieva Atona. Starý 80-ročný muž, ako sa vraví starý cap. No pozor, v tej dobe 80 rokov ešte nebolo tak veľa ako dnes. Mojžiš sa dožil 120 rokov. Priemerný vek jeho rodiny dosahoval okolo 120 rokov. Odvtedy sme o niečo zdegradovali. Ale 80-ročný muž bol už starý cap a tento sa postaral o vyvraždenie celej rodiny vrátane Tutanchamóna. Ten bol zavraždený prerazením lebky tu vzadu pri temene. A potom ona, Anchesepaton, v zúfalstve poslala list chetickému kráľovi, v ktorom píše: prosím, pošli mi manžela, lebo inak zomriem. A chetický kráľ jej odpovedal slovami: daj sa vypchať. A hádajte, kto si ju vzal. Tento starý 80-ročný kňaz. Ten sa stal faraónom a náboženstvo sa prinavrátilo späť k Amónovi. Viete čo? Náboženské infiltrácie klamármi sú rovnako bežné aj dnes, tak ako boli vtedy. Náboženské a politické intrigy idú ruka v ruke. A tak mladý Tutanchamón, ktorý predal svoju dušu návratom späť k Amónovi, aj tak stratil vlastne všetko. Tu je zobrazený, pochovaný vo veľkom bohatstve, zlate a so všetkým týmto. Ale bolo to inak.
Tu je jeho slávny trón. Mal 2 tróny. Jeden Atonov, jeden Amonov. Symbolizmus, ktorý nachádzame v Egypte, je rovnaký, ako sa používa vo svete dnes. Tu máme komnatu so 4 ženskými božstvami, ktoré ochraňujú jeho pozostatky. Totiž Egypťania vložili jeho pozostatky do nádoby. Tu sú všetci možní starovekí bohovia. Keď pôjdete do Luxoru, nájdete tam 2 sochy. Faraóna a jeho manželky. Tento naľavo nie je nik iný ako Tut-Ankh-Amon. A napravo jeho žena Anch-Sen-Amon. Aké smutné. Jej meno nebolo Anch-Sen-Amon. Jej meno bolo aké? Anch-Sen-Paton. Ale ona zmenila svoje náboženstvo. Prečo? Poprvé, aby si zachránila život a po druhé, aby získala česť, moc a pozemskú slávu. No nestojí to za to. Chetické mestá. Vedeli ste, že vyššia kritika Biblie tvrdila, že neexistovali žiadni Chetiti, až kým sa nenašli listy chetických kráľov poslaných do Egypta, aby sa dali vypchať. Toto sú tabuľky nájdené pri Eble. Tisíce tabuliek sa našli pri Eble, ktoré zmieňujú Sodomu a Gomoru, Abraháma, Izáka, mnohé biblické postavy, ktoré neboli nikdy predtým známe, až tu. Viete čo? Ja verím, že Exodus sa odohral presne vtedy a tak, ako sa to píše. Egypt ututlal ten príbeh a čakal, kým neprišiel faraón Ramzes, aby bolo pevne nastolené uctievanie Amona, preto, aby si ľudia nevyložili históriu nevhodne. Ja som presvedčený, že Biblia hovorí pravdu a egyptské hieroglyfy o týchto udalostiach klamú. Tomu verím. Škandál so zvitkami od mŕtvého mora. V týchto džbánoch sa našli prastaré biblické knihy. Všetky biblické knihy okrem knihy Ester. A aký bol výsledok? Biblia bola obhájená ako nezmenená počas histórie. Všetci veľkí kritici, ktorí sa snažia dokázať, že Biblia sa mýli, tu nájdu dôkaz, že to tak nie je. Preto ja verím, že všetko, čo je napísané v Biblii, aj ohľadom histórie, je pravda. A dokazujú to hieroglyfy a aj klinové písmo. Na archeologických tabuľkách nachádzame toľko informácií, ktoré nie sú nikde inde okrem Biblie. Napríklad postavy z knihy Daniel. Kritici tvrdili, že nikdy neexistovali. Žiadny kráľ menom Balsazár vraj nikdy nebol, až dokiaľ sa nenašla tabuľka, kde sa Balsazár spomína. Takže Biblia je historicky správna. A čo prorocký aspekt? Dovolte, aby som vás vzal do Týru. Týrus je jedno úžasné mesto. Tu na obrázkoch vidíme jeho zvyšky. Bolo to fenické mesto. Tu na reliefoch sú Feničania, slávni obchodníci a moreplavci. No staroveký, ten pôvodný Týrus už dnes neexistuje. Keby ste prišli k pobrežiu tohto mora, uvidíte jeho trosky v mori. Tu ležia vo vode. Čo predpovedala Biblia o Týre? Tu vidíte jeho slávne piliere v mori a váľajúce sa na pobreží. A toto sú ruiny nie toho pôvodného Týru, ale nového, ktorý bol postavený na ostrove. Aký je jeho biblický príbeh? Tu je nejaká stará hrobka. Možno, že človek, ktorý v nej ležal, by nám vedel ten príbeh vyrozprávať. Na kameni je vyobrazená staroveká bohyňa mora. Boli to medúzy z gréckeho obdobia. Tu na fotke sa zhováram s mužom, sediacim pri týchto monumentoch dávnej histórie. Sú tam veľmi zaujímavé reliéfy hrozna a rôzne iné zaujímavé veci. Toto je už moderný Týrus. Pozrime sa teraz, čo o tomto meste prehlásil prorok. Ezechiel 26, 3, 4. Hľa, privediem proti tebe mnohé národy a zničia hradby Týru a zrúcajú jeho veže. To je celkom jednoduché, nič zvláštne. Hociaký prorok by mohol predpovedať zničenie starovekého mesta niekedy v budúcnosti, mohli by ste povedať. Aký kult panoval v Týre? Bolo to uctievanie slnka. Tu máme typickú 8-cípu hviezdu, čo sú vlastne 2 kríže v sebe, kolmý a diagonálny. Bolo to uctievanie slnka, mesiaca a hviezd. Dágonovi kňazi nosili takúto čiapku v podobe ryby, takzvanú mitru na hlave, a boli uctievaní ako božstvo. Ezechiel ďalej hovorí: odmetiem z neho prach a zmením ho na holú skalu. Bude miestom na sušenie sietí uprostred mora. No to už sú zaujímavejšie podrobnosti.
What else does the prophet have to say? Čo ešte nám prorok oznamuje? O čom svedčia tieto zrúcaniny mesta, ktoré tu vidíme, a starý Týrus, ktorý vytrča z mora? Ezechiel 26, verš 12. Vyrabujú tvoje bohatstvo a vyplienia, čo si získal obchodom, zbúrajú tvoje hradby, zrúcajú aj tvoje krásne domy a tvoje kamene, tvoje drevo a tvoj prach pohádžu do vody. To už je iná reč, nie? Čo keby dnes nejaký prorok predpovedal o vašom meste, že skončí uprostred vôd mora? To by bolo trochu iné. Verš 14 hovorí: Zmením ťa na holú lesklú skalu, budeš miestom na sušenie sietí, nebudeš viacej vybudovaný. To je zaujímavá predpoveď, lebo ja, Hospodin, som povedal, hovorí Pán, Hospodin. Takže Boh tu vlastne hovorí: zničím mesto, vezmem ho a hodím do mora. A mesto už nikdy nebude vybudované. Malo by sa to dať jednoducho vyvrátiť, ale nepreukázalo sa, že by sa prorok mýlil. Malo to byť miesto pre rybárov, to mesto. No tu máme jedného z nich, ako chytá ryby uprostred zrúcanín starého Týru. Nie je to zaujímavé naplnenie proroctva? Keď som to videl, povedal som si, nie je to úžasné, odfotím si ťa, ty si naplnením proroctva. Tu je ďalší rybár na brehu mora, ako zbiera červíky medzi týrskymi kameňmi v mori a pripravuje sa na rybačku. Treba povedať, že toto proroctvo stálo nesplnené 4000 ročia, až kým neprišiel tento muž, Alexander Veľký. A on mal takýto problém. Starý Týrus zničil babylonský kráľ Nabuchodonozor, ležal tam v rozvalinách, popierajúc prorokové slová 250 rokov. Nabuchodonozor zrovnal prvý Týrus so zemou, ale Feničania boli skvelí moreplavci a tak unikli pred ním na blízky ostrov. A tam si postavili nový Týrus, ktorý prekvital mnoho rokov ako ostrovné mesto, zatiaľ čo pôvodné mesto ležalo zničené na pobreží. Potom prišiel Alexander Veľký a pokúsil sa nový Týrus dobiť. Poslal svoje loďstvo, lenže títo chlapíci boli chytrí. Oni nastražili pod vodou koly, piliere ako pasce, podobne ako sa v dnešnej dobe používajú míny. A tak sa jeho lode nevedeli dostať cez túto bariéru. Jedna loď za druhou boli zničené, to ho ukrutne rozčúlilo. Nevedeli ich dobiť. A jedného dňa, keď sa obzeral po okolí, Alexander bol známy svojim nezlomným odhodlaním, keď sa obzeral, všimol si tú hromadu rozvalín zo starovekého Týru. A vtedy povedal svojim vojakom: keď ich nemôžem dostať pomocou lodí, vezmite tie rozvaliny, čo sú tam, poháčte ich do mora a postavte mi diaľnicu na ich ostrov. A presne to aj urobili. A keďže po takých skalách z rozvalín sa ťažko pohybujú vojenské vozy a iná technika, viete, čo urobili? Pozhrňali prach a štrk z mesta a vyplnili ním medzery. Vzali prach zo starého Týru a vyrovnali ním cestu. Postavili si diaľnicu cez more. Celé mesto, starý Týrus, skončil v mori, vrátane prachu. Nie je toto naplnenie proroctva? Wow! A tak v priebehu stáročí sa tento nový Týrus stal súčasťou pevniny. A to, čo dnes vidíme, nie je staroveký Týrus, ale moderný, spojený s pevninou, a ten staroveký je v mori. Tu je citát z knihy Meyersova Staroveká história. Alexander Veľký si po mimoriadne pamätnom ťažení podrobil mesto Týrus a premenil ho na ruiny v roku 332 pred naším letopočtom. Mesto sa už nikdy nepozviechalo z tejto rany. Väčšia časť kedysi slávneho mesta je dnes úplne hladká ako povrch skaly. Je to miesto, kde si dnes rybári často prestierajú a sušia svoje siete. Biblické proroctvo sa splnilo do písmena. 250 rokov boli Božie slová v opovrhnutí, ale nakoniec sa splnili. Ak sa staroveké proroctvo splnilo s takou presnosťou, o čo viac sa plnia moderné proroctvá? Môžeme dôverovať Biblii v jej prorockých predpovediach? Tu sú ešte kúsky starého Týru. Boh hovorí: pamätajte na predošlé veci od večnosti, lebo ja som Boh a iného Boha niet. A nikto nie je ako ja. Oznamujem koniec od počiatku, od pradávna to, čo sa ešte nestalo. Hovorím, môj zámer bude stáť. Urobím všetko, čo sa mi ľúbi. Nezahrávajte sa s Bohom. Jeden z posledných aspektov, ktorý vám chcem priblížiť z archeológie, je tento slávny príbeh o meste vytesanom do skaly. Petra. Biblia rozpráva príbeh o meste vytesanom do pevnej skaly. No samozrejme, vyšší kritici Biblie z toho mali veľkú zábavu, ako obvykle. Nikde nie je také mesto vytesané do skaly. Neexistuje. Petra znamená skala.
Kedy bolo objavené? V našich moderných časoch. Archeológ, ktorý ho objavil, sa obliekol do beduínskych šiat a takto prestrojený ho našiel. Obadiáš 1, verš 1 až 4 hovorí: Takto hovorí Pán Hospodin Edomovi. Edomiti boli potomkovia Ezava. Urobím ťa maličký medzi národmi a budeš veľmi opovrhnutý. Pýcha tvojho srdca ťa oklamala, lebo prebývaš v trhlinách skál vo svojom vysokom sídle. Myslíš si o sebe, ktože ma strhne na zem? Keby si spravil obydlie vysoko ako orol a keby si aj medzi hviezdy položil hniezdo, aj odtiaľ ťa strhnem. Pevnosť z čistej skaly, aký nezmysel, hovorili zástanci vyššej kritiky. Nuž Petra, skala existuje. Ale nehľadá sa ľahko. Musíte sa prešmyknúť cez tento uzunký priesmyk zvaný Al-Sik. Keď ním prechádzate, priam sa ho dotýkate. Bolo náročné sa tam vôbec dostať, nie je to ešte mesto dobiť. Tak teda, ako mesto padlo? Položil ho ekonomický úpadok, obchodné cesty boli presmerované. Teraz vás tam vezmem. Keď prechádzate touto kamennou bránou do mesta, prvá vec, ktorú uvidíte, je táto budova vo výseku. Keď kráčate po tejto cestičke, miestami sa rozširuje, inde sa zužuje. Museli tu byť fantastické rezby po oboch stranách. Tu bola zjavne ťava a muž, ktorý ju vedie. Nohy ťavy sa ešte dajú vidieť, ale zvyšok už zerodoval. Víťaz je preč. Nádherné zábery sa dajú odfotiť vo vnútri starovekých svätýň. Keď prejdete cez tú úžinu, hrdlo, toto je prvá budova, ktorá vám udrie do očí. Nádherný chrám Al-Khazna. Magnificentný. Bola o ňom aj legenda, že sa v ňom nachádza egyptské zlato, ale samozrejme nič sa tam nenašlo. Rozdiel medzi týmto mestom a ostatnými mestami je v tom, že je jednoliato vytesané do tuhej skaly. Toto nie sú stavby, tie domy sú vyrité do skalného materiálu. Nie je to fantastické? Každá jedna budova. A tu popri hradbách sú hrobky. Ak ste boli bohatí, mali ste hrobku, aj tie boli vytesané do skaly. Slávne hrobky významných ľudí po celej tejto strane. Toto bol dom. Všetky obytné domy boli tiež vytesané do skaly, takže takto tu títo ľudia žili. A toto je ich slávny amfiteáter. A keď sa pozriete nad neho, hore vidíte tiež hrobky. Lebo keď ste boli mŕtvi, nechceli ste sa predsa nudiť, chceli ste sledovať nejakú zábavu. Teda to bolo dobré miesto na pochovanie, ak ste na to mali. Mohli ste si kúpiť najlepšie miesta vzadu a sledovať, čo sa dialo, aj keď ste boli mŕtvi. Vidíte, tu hore sú tie hrobky a pod nimi amfiteáter. Neviem, či Petrania prišli so zapchatými nosmi, ale takto to nejako vyzeralo. Opäť záber na amfiteáter so vstupnými chodbami a miestami, kde sa všetko odohrávalo, pódium. Biblia predpovedala, že toto mesto už nikdy nebude obývané. A skutočne nie je. Nežije tam vôbec nikto. Jediní ľudia, ktorých tam stretnete, sú turistickí sprievodcovia. Tu je jeden na svojej ťave. Toto je záber na skalnú stenu. V tom meste ste nemuseli maľovať od prírody veľmi pekné steny. Jeremiáš hovorí: oklamala ťa pýcha tvojho srdca, nikto sa ťa nebojí, ako sa domnievaš ty, čo prebývaš v skalných roklinách a pridržaš sa vysokých kopcov. Ak si postavíš hniezdo tak vysoko ako orol, zvrhnem ťa odtiaľ, znie výrok Hospodinov. Edom bude pustatinou tak hroznou, že každý, kto pôjde popri ňom, zdesí sa a zhýkne nad jeho rozličnými ranami. Nikto tam nebude viacej bývať, hovorí Hospodin. Je jednoduché vyvrátiť také proroctvo, no nestalo sa tak až dodnes. Boh to povedal skrze proroka Jeremiáša a je tomu tak. Ale prečo Boh chcel zničiť túto kultúru? Tu máme stopu. Tam hore na kopci je stéla, stĺp, pamätáte? Taký, ako ste videli v Egypte. Bola to takzvaná výšina. Boh prikázal Izraelitom, aby zrúcali všetky výšiny. Čo sa vlastne dialo na takých výšinách? Tu sú schody, ktoré vedú na toto vyvýšené miesto. Samozrejme, že tam hore bolo obetné miesto, ale čo je zaujímavé, na mnohých obetných miestach boli obetovaní ľudia. Ich Boh mal byť uzmierený ľudskou obeťou. Fascinujúce. A často boli obeťami mladé ženy. Obetovanie mladých žien bolo súčasťou náboženstiev v Južnej Amerike. A v dnešnom okultnom svete tam sa dejú tiež prazvláštne veci. Nože si urobme prechádzku po tejto cestičke na výšinu.
Toto je najzachovalejšia výšina na svete. Ako stúpate čoraz vyššie, získavate stále krajší výhľad na mesto Petra. A zároveň čoraz lepšie vidieť tento stĺp na temene vrchu. Je tu aj nápis Obetná výšina. Ale keď sa dostanete na vrchol, zistíte, že sú tam vlastne dva stĺpy. Tu je jeden a tu druhý. Jeden sa volá Dušara a ten druhý Al-Uzza. Čo vlastne znamenajú? Tu sú pekne vyfotené aj s nami. Tu sedí môj priateľ a tu zasa stojím ja. Keďže tu sú dva stĺpy, asi bude za tým niečo zaujímavé. Symbolizujú mužský a ženský aspekt božstva. Práve preto aj v Egypte stavali vždy dva obelisky, stély vedľa seba. Jeden vyobrazoval muža, druhý ženu. V Luxore ich ponechali z ezoterických dôvodov, ale tu máte tiež dva piliere na tejto výšine. Toto je nádržná rituálne umývanie, v ktorej bola svätá voda. V nej sa aktéri umývali. Tu je samotné obetné miesto. A ak sa pozriete sem, sú tu nejaké zaujímavé črty. Tu sa obetovali zvieratá. A tu sa posekávali mŕtvoly. Ale pri ľudských obetiach tu umiestňovali tie mladé devy. Toto je miesto, kde dávali srdcia. Vytrhli ho zaživa zo zvieraťa alebo človeka. Položili ho sem a krv stekala dolu žliabkom a skončila v umývadle. Tu. Toto je umývadlo na rituálne umývanie mŕtvol. A keď sa tu podívate do diaľky, je tam tiež zaujímavá stéla. Tá biela, tu. To je označenie Áronovho hrobu. Aspoň podľa tradície. Zaujímavé, stretajú sa tu dve náboženstvá. Veľkňaz židovského náboženstva Áron je pochovaný tu a tu je iná posvätná výšina. Toto je známy solárny disk, kam sa kládlo vytrhnuté srdce. Strašná predstava. Nožom otvorili hruď, vybrali srdce, kým ešte bylo, vložili ho sem, pozorovali, ako krv steká a vlieva sa do nádrže s posvätnou vodou, a keď sa krv spojila s vodou, hnev Boha Slnka bol ukojený. Okrem obrázkov sme tam urobili aj menšie video, kde vysvetľujem niektoré prvky. Toto je obetná výšina nad Petrou. Tu položili srdce z ľudskej obete a krv stekala dole žliabkom a tu spálili telo. Máme tu dva slnečné stĺpy reprezentujúce Dušara a Al-Uzza. Keď ráno vyšlo slnko a dotklo sa vrcholu stĺpa, bola vykonaná obeť. Kdekoľvek sa nachádzajú obelisky ako tieto, archeológovia nám hovoria, že sa pri nich odohrávali ľudské obete. Podobne ako nachádzame v Gizore v Izraeli, kde sa našli telá dospelých, dokonca aj malých detí, ktorí boli obetovaní Bohu Slnka. Keď sa pozriete naprieč údolím, môžete si všimnúť biely kameň, ktorý označuje miesto, kde je pochovaný Áron. Je zaujímavé, že v tomto bode sa stretávajú dve náboženstvá. Jedno, ktoré si vyžaduje ľudské obete mladej panny, aby bol utíšený Boh Slnka. A druhé, ktoré sa spolieha na baránka Božieho, ktorý bol obetovaný za hriechy sveta. Vidíte, tieto dva náboženské systémy vzájomne súperili, odkedy vzniklo ľudstvo. Poďme teraz dole z tej hory, možno po ceste objavíme ďalšie informácie. Prejdeme popri tejto známej hrobke slz, kde zmenená formácia skál pripomína slzy. Všade po ceste stretávame beduínov, ktorí sa nám snažia predať svoj tovar. Toto je slávna Levia fontána. Tu bola kedysi fontána. Táto stavba je jedna z vybudovaných. Samozrejme, okrem tých vytesaných do skál tu nájdete aj také, ktoré normálne postavili. A konkrétne toto bol slávny chrám bohyne Isis.
Takže uctievanie Isis, Osirisa a obetovanie ľudí, aby si uzmierili svojho boha a ľudia, ktorí boli zároveň aj bohmi, to bolo náboženstvo tej doby. Bolo to panteistické náboženstvo. Toto je veľmi zaujímavé. Nachádzame tu symbol leva s orlými krídlami. Neskôr budeme preberať 7. kapitolu knihy Daniel, kde budeme vidieť, že babylonské impérium bolo v Biblii predstavené ako lev s orlými krídlami. A tu ho aj máme. Nie je to žiadny žart. Biblia presne vie, akú symboliku má použiť. A až dnešné archeologické nástroje tieto skutočnosti odhaľujú. Je to niečo ohromné. 2 ťavy. Nemajú nič spoločné s prednáškou, len proste mám rád ťavy. Sú tak miloškaredé. Môj priateľ sa rozhodol vyliezť aj na druhú stranu, pretože na druhej strane je ďalšia hora. A keď za jeden deň vyleziete na toľko vrcholov, tak sa unavíte. Takže on si vzal somára a ja som kráčal peši. A po ceste som si vyfotil zo pár tvári a hovoril som si, aké je to smutné, že toľko ľudí na svete nevie o spasení Ježišovi Kristovi. Na druhej strane je ďalší chrám, ktorý vyzerá presne ako Al-Khazna. Je obrovský, vidíme ho na obrázku. Čo je toto vlastne za hrobku? A čo je znázornené tu? Podľa tradície je tu pochovaná ďalšia známa biblická postava. Určite neuhádnete, kto. Je to Miriam, Mojžišova sestra. Podľa tradície táto budova označuje miesto jej pochovania. Je skutočne obrovská. Tu sa opieram o stĺp, aby ste mali predstavu, s akými rozmermi máme dočinenia. Je to obrovská masa vytesaná z pevnej skaly. Nie je udivujúce, že tieto staroveké pohanské náboženstvá veľmi často dávajú poctu biblickým postavám, zatiaľ čo jedným dychom popierajú pravdivosť a moc Biblie? Nie je to udivujúce? Nie je zaujímavé, že keby ste išli napríklad do jednej z najväčších mešít v Sýrii, v Damašku, a keď tam vstúpite, je tam obrovská svätyňa, kde sa klaňajú pri tele jednej z najväčších biblických postáv v islame. Hovoria, že tam je pochovaná hlava Jána Krstiteľa. A tu staroveké pohanské náboženstvo vytesá do skaly obrovskú pamiatku pre biblickú Miriam? Nie je to zaujímavé? Vedeli ste, že kamkoľvek sa na Blízkom východe pohnete, nájdete hrobky významných biblických postáv, ktoré sú aj ctené. Dokonca uctievajú aj prorokov a stavajú im hrobky a všetko možné. Nekritizoval vari Ježiš presne toto? Nepovedal im, že staviate hroby prorokov, ale ste vinní z ich ukameňovania? Nepovedal to? To sú zarážajúce veci. Viete, Boha môžete zneúctiť 2 spôsobmi. Prvý spôsob je neveriť tomu, čo povedali jeho proroci. Takže keď Boží proroci chodia po zemi, ignorujete ich, nenávidíte ich a nakoniec ich ukameňujete a zabijete. A potom, keď sú už mŕtvi, čo urobíte? Postavíte im obrovské hrobky a prejavujete úctu miestu, kde sú pochovaní. A prichádzajú tam ľudia, modlia sa pri tých hrobkách a vyznávajú úctu prorokom. Haló? Kto má byť predmetom našej úcty, uctievania? Boh alebo proroci? Boh? Takto zneúcťujeme Boha dvojnásobne. Ak sa modlíte k človeku, aby vás zachránil. Napríklad, ak sa modlíte k Abrahámovi, pomôž mi, alebo ku komukoľvek pomôž mi. Ale ak vynecháte z obrazu Boha, tak to je zneúctenie Boha. Nepočúvať jeho prorokov ho zneúcťuje rovnako. Proroci boli ľudia ako vy alebo ja. Slúžili Bohu a dostanú svoju odmenu v nebi. Tam budú poctení. Ale nie sú Bohom, aby sme sa k ním modlili. Modlite sa k Bohu, k nikomu inému, inak ho zneúcťujete hneď 2-krát. Modlením sa k jeho prorokom alebo nerešpektovaním jeho prorokov. Toto sú nádherné miesta a je čudné, že je okolo toho taký pokrik.
Keď schádzame dole druhou stranou, všimneme si niektoré zaujímavé črty v týchto budovách, z ktorých mnohé majú náboženské pozadie. Jedna z vecí, ktoré všade uvidíte, sú takéto 3 oblúky. Stredný je obvykle o niečo väčší ako tie krajné. 3 oblúky sú veľmi typické pre ich náboženské uctievanie, pretože mali 3 božstvá. Vložili do nich sochu otca, matky a dieťaťa. Do všetkých 3. Čiže sa jedná o uctievanie otca, matky a dieťaťa. Je to veľmi význačné pre staroveké náboženstvá. Myslíte si, že dnes to už vymrelo? Alebo si myslíte, že je živé a darí sa mu dobre v najväčších svetových náboženstvách aj dnes? Biblia hovorí, nech sa neľaká vaše srdce. Veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby nebolo tak, povedal by som vám to, pretože vám idem prihotoviť miesto a keď odídem a prihotovím vám miesto, prídem zase a poberiem si vás k sebe, aby ste tam, kde som ja, aj vy boli. To je príbeh o Bohu v Biblii. Potrebujeme pozemskú skalu bezpečia, ktorá by nás ochránila pred našimi nepriateľmi? Alebo je lepšie mať nebeskú skalu? Byť v nej pevne zakorenený a stáť? Dnešný svet sa posmieva Biblii. Svet zosmiešňuje záznam o stvorení. Takmer celý vedecký svet je zaujatý voči tejto správe o stvorení. V dnešnej dobe zneúcťujeme Boha viac ako kedykoľvek predtým v histórii ľudstva. Vedeli ste to? Zneúcťujeme ho tým, čo robíme a čo tvrdíme. Tvrdíme, že sme za svoj spôsob života a svoje skutky zodpovední len sami sebe. Nie. Máme zodpovednosť voči Bohu. Zneúcťujeme ho tým, že neveríme jeho slovu. Zneúcťujeme Boha tým, že sa modlíme ku kadečomu a zbožťujeme všetko možné, zatiaľ čo na nebi je Boh, ktorý nám hovorí. Pozrite, oznámil som vám predošlé veci aj budúcnosť, aby ste to poznali a uverili, keď sa tieto veci naplnia. Slúžime Bohu, ktorý nás miluje. Verte v Boha, verte aj v jeho syna. V dome môjho otca je mnoho príbytkov, keby nebolo tak, povedal by som vám to. Jemu sa dá veriť. Idem pre vás pripraviť miesta, chcem, aby ste boli tam, kde som ja. Staroveký Izrael musel obetovať baránkov. Bola to bolestivá skúsenosť, ale zároveň to bola názorná lekcia. Baránok symbolizoval niečo vyššie. A keď Ján Krstiteľ uvidel Ježiša Krista, povedal: Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Vidíte? Boh sám sa musel stať obeťou. Ale človek hovorí: nie, ja ťa nepotrebujem. Ja si to urobím po svojom. Ale ten náš spôsob nevedie ku záchrane. Len Boží spôsob vedie k záchrane, pretože spasenie je bezplatný dar od Boha. Nie je to niečo, čo si môžem zaslúžiť. Stretávajú sa tu 2 náboženské systémy a konflikt medzi nimi bude čoraz väčší vo svete, v ktorom dnes žijeme. Väčší, než si dokážete predstaviť. Väčší, ako si viete predstaviť. Veľké biblické príbehy z minulosti sú akoby učebnice, ktoré majú za úlohu vyškoliť nás, aby sme porozumeli tomu, čo sa deje v súčasnosti. V nasledujúcich lekciách príďte a vypočujte si ich. Budeme otvárať prorocké knihy a ukážeme si, že to, čo sa dnes deje, bolo predpovedané v Biblii. Sú to často hrozivé príbehy, ale zároveň príbehy, ktoré dokazujú veľkú silu mocného Boha. Teda príďte opäť, nezostávajte doma a nech vás Boh žehná, keď budete o týchto veciach uvažovať. Ďakujem vám.